Vítam vás u mňa v práci, keďže svoju súkromnú stránku života som už poodhalil. Vítam vás u mňa v kancelárii. Pracujem ako ekonomicko-marketingový riaditeľ súkromnej spoločnosti. Mojou každodennou náplňou je prijímať rozhodnutia a riadiť tým ľudí na ekonomickom a na marketingovom úseku. Mojou hlavnou úlohou je vytvoriť nejaký projekt, predniesť ten projekt a čo je dôležité, nesiem plnú zodpovednosť za kvalitu tohto jednotlivého každého projektu. Ako jeden z najväčších bratislavských a hlavne petržalských problémov vnímam MHDčku, Bratislavskú verejnú dopravu. Netvrdím, že ňou chodím každý deň, ale niekoľkokrát do týždňa určite všímam si a pozorujem ľudí, seniorov, mamičky s deťmi, ako skutočne nadávajú na posledné prelinkovanie MHD. Nie je to len prelinkovanie, je to aj celkovo katastrofálny stav vozového parku. Ako príklad si môžeme uviesť spoj, o ktorom sa zrejme najviac hovorí, to je spoj 99, kde keď sa chcem dostať z jedného miesta v Petržalke na Antolsku, tak to trvá hodinu. Podľa mňa niečo takéto je nepredstaviteľné. Jednoducho MHDčka to musí byť pre ľudí a nie ľudia pre úradníkov, ktorí si na papieri niečo nalinajkujú, napíšu a potom sa snažia s týmto experimentovať v teréne. Keď sa bavíme o internete zdarma, mám tým na mysli bezplatný prístup a pripojenie každej jednej domácnosti v Petržalke a zriadenie bezplatných internetových čítární. To, že internet zdarma nie je žiadne science fiction, ani len žiadna vízia, ale realizovateľná vec, potvrdzujú projekty v mnohých európskych mestách, kde je to absolútne bežná vec. Môžeme sa baviť o Prahe 5, kde je tento internet zdarma už asi 3 roky. Môžeme sa baviť o Košiciach, Ťahanovciach. Čo je Petržalka o niečo horšia? Preto ma zaujímajú vaše podnety a vaše jednotlivé tipy, kde by tento internet zdarma mal byť spustený už v rámci skúšobnej prevádzky, ktorú chcem zrealizovať. Každý deň, keď idem z bytu do bytu, z bytu do práce, vnímam tie isté problémy ako väčšina z vás. Ako obrovský problém vnímam parkovanie v Petržalke. S týmto problémom je úzko späté zahusťovanie Petržalky rôznymi výstavbami, kde častokrát sa ráno zobudíme a na lúčke, kde deti hrávali futbal, vidíme vykolikovaný pozemok pripravený na nejakú výstavbu. Takéto niečo je nepredstaviteľné. Pred každou takouto výstavbou musí prebiehať verejná diskusia, verejná debata a musia byť k tomu samozrejme zohľadnené parkovacie miesta, ktoré musia byť jednoznačne vyriešené. Bez takéhoto niečoho nie je možné povoliť ďalšiu výstavbu. Budem podporovať a veľmi mi záleží, aby som mi zrealizoval môj vlastný sen a to je krytá pláváreň. Ja neviem dosť dobre pochopiť, ako je možné, že napríklad 30 000 Trebišov má krytú plaváreň a 140 000 Petržalka, čo je tretie najväčšie mesto na Slovensku, nemá. Zaujímajú ma konkrétne lokality a chcem od vás, aby ste mi dávali jednotlivé podnety na body, tak aby sme mali vytipované jednotlivé lokality pre súkromného investora, ktorý už je, ktorý existuje a chce túto krytú plaváreň v Petržalke postaviť. Neviem, či mám prezrádzať, ale prezradím. Snažím sa viesť rokovania s jedným známym hokejistom, ktorý pôsobí v Zámorí, v NHL, ktorý mal záujem v Petržalke vybudovať hokejový štadión pre deti a mládež. Predchádzajúce vedenie petržalskej samosprávy mu v tomto nevyšlo v ústretí. Ja by som v každom prípade bol rád a myslím si, že Petržalka má povinnosť mať takýto hokejový štadión a je úplne úžasné, keď niekto chce do toho investovať svoje vlastné peniaze. Nevidím dôvod preto, aby sme mu nevytvorili takýto priestor. Každý mesiac sme konfrontovaní s realitou, že nám prídu zálohové platby za teplo a za ohrev teplej vody. Nie je tajomstvom, že tieto platby sú prehnane vysoké. V spolupráci s odborníkom na túto oblasť, bývalým kandidátom na starostu Petrom Dubovanom, s ktorým spolupracujeme na túto tému, pripravíme také riešenie, aby sme my, Petržalčania a odberateľia tepla, neboli odkázaní iba na jedného monopolného dodávateľa tepla, lebo každému je jasné, že keď je dodávateľ iba jeden, tak ceny bude mať zrejme najvyššie. Pracujeme na takom riešení, kde by každá petržalská rodina
mohla ušetriť zhruba 50% nákladov z účtu, ktoré platila doteraz za teplo a za ohrev teplej vody. Petržalka má mnoho problémov, dennodenne sa s nimi stretávame. Ja ponúkam ale konkrétne riešenia týchto problémov, ktoré si pozorne čitatelia mojej webovej stránky www.matuškastarostom.sk určite preštudoval a ktoré, pokiaľ vás zaujali, očakávam od vás konkrétne námety, či už do našeho diskusného fóra, ktoré je necenzurované v našom prípade, alebo či už do našej e-mailovej adresy petržalka@matuškastarostom.sk.